Je tu ďalší čas série Taliansky s Yetim. Začíname tretiu jednotku a začíname ju s prievodcom. Bude to o vytváraní množného čísla, gramatické typy a kľúčové frázy. Loro sono cuochi. Oni sú kuchári. Io scrivo ai ragazzi. Píšem deťom. Lei scrive libri. On píše knihy. Loro leggono i giornali. Oni čítajú noviny. A toto vyzerá nejako deťom, ale chlapcom. Typ chlapec, dievča a slon. Sme už videli, že v taliančine slova ženského rodu zvyčajne, ako je napríklad ragazza, dievča, končia na e v množnom čísle. A slova mužského rodu, napríklad ragazzo, čo je chlapec, končí v množnom čísle na i. Sú aj iné podstatné mená, ktoré končia na e, napríklad animale, zviera, a tiež majú v množnom čísle i. Animali. La ragazza. Dievča. Le ragazze. Dievčatá. Il ragazzo. A množné číslo. Chlapec. I ragazzi. Chlapci. Il giornale. To je noviny. I giornali. A viacej novin. L'elefante. Slon. Gli elefanti. Sloni. Gli elefanti bevono acqua. Sloni pijú vodu. Podobne ako v angličtine, aj v taliančine sú slova, ktoré tvoria nepravidelne množné číslo. Napríklad muž. L'uomo. A muži. Gli uomini.